Ahojte kamaráti, za chvíľočku pristávame v Abu Dhabi. Zayed International Airport patrí medzi najmodernejšie letiská na celom svete a dokáže vybaviť až 45 miliónov cestujúcich ročne. Jeho rozloha je obrovská, má až 742 000 metrov štvorcových. Ale za chvíľočku už v Abu Dhabi. Ahojte! Čaute priatelia, naši To je poslucháči. Abdul. Áno, tu je Abdul Salah, zdravíme vás. Abu Dhabi. Takže my už sedíme v taxiku a ideme asi na najkrajšie miesto na celom svete a je to veľká mešita šejka Zayeda. Je postavená z čisto bieleho mramoru, ktorý symbolizuje mier a čistotu. Má 82 kupol a 4 minarety vysoké viac ako 100 metrov. Naraz sa do nej zmestí viac ako 40 000 veriacich. Vo vnútri sa nachádza najväčší ručne tkaný koberec na svete, na ktorom pracovalo približne 1200 tkáčov. Visia v nej obrovské lústre, zdobené kryštálmi Swarovski a pozlatené 24-karátovým zlatom. Večer je mešita nádherne osvetlená systémom, ktorého farba sa mení podľa fáz mesiaca. Je otvorená aj pre návštevníkov iných vierovyznaní a patrí medzi najnavštevovanejšie pamiatky Spojených arabských emirátov. Keď ju uvidíš naživo, pôsobí ešte majestnátnejšie než na fotografiách, najmä pri západe slnka, keď sa biely mramor sfarbuje do zlatistých odtieňov. Ako môžete vidieť, steny a stĺpy sú zdobené kvetinovými ornamentmi z polodrahokamov, ktoré sú ručne vsadené do bieleho mramoru. Vo vnútri je množstvo vysokých bielých stĺpov s pozlátenými hlavicami, ktoré vytvárajú elegantný a harmonický priestor. Počas dňa preniká dovnútre prirodzené svetlo cez ozdobené okná, čo vytvárajú pokojnú a duchovnú atmosféru. Keď sme odchádzali taxíkom od veľkej mešity šejka Zayeda, naskytol sa nám pohľad na moderné Abu Dhabi. Mesto je plné architektonických skvostov, od futuristických mrakodrapov až po luxusné vládne a palácové budovy. Práve kontrast medzi tradičnou arabskou architektúrou a moderným dizajnom robí Abu Dhabi jedným z najzaujímavejších miest na svete. Za chvíľočku uvidíte veľmi zaujímavú stavbu, volá sa Capital Gate a je prezývaná aj ako šikmá väža v Abu Dhabi. Je zakrivená do jednej strany a nakláňa sa ešte viac ako slávna šikmá väža v Pize. Je zapísaná aj v Guinnessovej knihe rekordov ako budova s najväčším úmyselným sklonom na svete. Tak, ešte chvíľku počkajte a hneď ju budete vidieť. Takže toto je Capital Gate, šikmá väža v Abu Dhabi. Mnohí si myslia, že arabská šatka je len tradícia, no má aj veľmi praktický význam. Chráni pred silným slnkom, horúčavou, vetrom a pieskom. Farba aj spôsob uviazania môžu navyše odrážať miestne zvyky alebo príslušnosť k určenému regiónu. Biela šatka a biele oblečenie pomáhajú odrážať slnečné lúče, ale v Spojených arabských emirátoch muži najčastejšie nosia biely odev nazývaný kandúra a pokrývku hlavy kutra, ktorú drží na mieste čierna šnúra nazývaná agal. Miestni obyvatelia Spojených arabských emirátov sú známi svojou pohostinnosťou, úctou k tradíciám a silným dôrazom na rodinu. K návštevníkom sa správajú zdvorilo a oceňujú, keď aj turisti rešpektujú ich kultúru a zvyky. Nachádzame sa na pláži Corniche Beach, odkiaľ je jeden z najkrajších výhľadov na panorámu mrakodrapov z Abu Dhabi.
Na promenáde v Abu Dhabi môžete vidieť množstvo architektonických skvostov, napríklad aj túto bubnujúcu fontánu. Po západe slnka sa tu všetko úplne zmení. Fontány sa rozsvietia farebnými svetlami, ktoré sa postupne menia a vytvárajú nádhernú večernú atmosféru. V spojení s osvetlenými mrakodrapmi je to jedno z najkrajších miest na večernú prechádzku v Abu Dhabi. Okrem moderných nákupných centier môžete v Abu Dhabi navštíviť aj tradičné trhy nazývané súky. More v Abu Dhabi patrí do Perského zálivu a je známe svojou priezračnou tyrkysovou vodou. Vďaka teplému podnebiu je vhodné na kúpanie takmer po celý rok. Na pláži sme objavili zaujímavú umeleckú inštaláciu inšpirovanú morským svetom. Pripomína koralový útes a ukazuje, aké bohaté je podmorské prostredie. Zároveň upozorňuje na to, aké dôležité je chrániť oceány a morský život. Čajky v Abu Dhabi sú už tak zvyknuté na plážach na ľudí, že často prídu veľmi blízko, ako by čakali, či im niekto niečo dá pod zub. Vedeli ste, že palmy v púšti nie sú len ozdoby? Pre starých obyvateľov arabského poloostrova boli doslova stromami života. Rixos Marina je luxusný hotel. Zaujímavé je, že hotel je navrhnutý tak, aby pripomínal palác pri vode. Spája arabské prvky s moderným luxusom, má bazény, súkromnú pláž, reštaurácie a veľké priestory na oddych. Z jeho okolia je pekný výhľad na more a panorámu Abu Dhabi. Značka Rixos je známa najviac svojimi rezortmi typu All Inclusive, kde sa hostia môžu venovať oddychu bez toho, aby museli riešiť veľa ďalších vecí. Teraz môžete vidieť park Matky Emirátov. Je to jeden z najstarších a najobľúbenejších parkov v meste. Bol otvorený v roku 1982. Je tu veľké množstvo paliem a zelene, uprostred púštneho mesta, fontány, krásne osvetlenie, malá zvieracia zóna, záhrady, miesta na oddych a architektúra spojená s emirátskou kultúrou. Je to také miesto, kde si človek oddychne od horúčavy a ruchu mesta.